Toto auto je v pohode, ale chýba mu zo pár vecí. Napríklad normálna spotreba, alebo keď si chceš na zadné sedačky zobrať dievča, tak sa nedá, je tam málo miesta, skúsil som. A vzadu mu chýbajú fólie, tak to dnes ideme vyriešiť. Takže prichádzame s Mustangom do detailingu v Šamlíne. Chalani sa presunuli do nových väčších priestorov, tu už ich môžeš vidieť a ideme na to. Začína sa dôkladným umytím zadného okna, tu už sa stierkuje. Fólie vyrezané na konkrétne auto prichádzajú v takýchto ochranných tubách a najprv sa fólia dáva zvonka. Toto je krok, ktorý ma prekvapil, vôbec som nevedel, že sa to musí najprv takto tvarovať. Tu som našiel vyvýšené miesto, tak do kanceláriu, odtiaľ toto budem sledovať a kontrolovať a dávať pozor, že či robia všetko tak, ako majú. No a ja sa vôbec nečudujem, že David má už niekoľko rokov frajerku. Ver mi, že keby si mal takú dobrú čaušky, tak by sa dalo aj vzadu, by si to vyriešil. Ja sa sťažujem, že tam je málo miesta a tu môžeš vidieť 200-kilových chlapov na zadných sedačkách. Tu už sa znútra stierkuje, tej vody sa netreba báť, ono sa to všetko vysuší a odpalí v priebehu chvíľa. Tu David v akcii s teplovzdušnou pištolou, no a sú tu tieto okienka na bokoch, tie treba tiež vyriešiť, takže sa to umie, utrie a fólia. No a poďme sa pozrieť, že aký je teda výsledok. No tak za mňa je to veľký rozdiel, auto nadobudlo úplne nový rozmer. Je to také čistejšie, plynulejšie. Pozrieme sa znútra, ako to vyzerá. Sú to síce najtmavšie fólie, ale nie je to také, že nevidíš nič von. Vidíš pekne znútra von, len zvonka nevidíš. Za mňa teda veľký rozdiel, je to super a ty už vieš, kde si dajú robiť fólie.